Veľké kroky robíte. Tak na mieste prešlapnite ako keby. Tá bude mať parcelku 32. Družstvo Pražky. Ruku ľavú hore! Na Orave, pomalý kľud, ideme! No už koniec a teraz pridajte, hop, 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 hop! Máš tak vyššie zobrať na kosu a len tak sa ti tráva ide, poď! No. Ja teraz nie som na Orave, som mimo, tak sa sťažujem, že neviem, lebo doma to stále nosíte nejaké vedrá alebo niečo v kuse vonku beháte a vtedy, to som mala sval. Ja tu skončím a mám dobrého suseda, čo mi kosu pokuje a na kose veľa záleží, keď je kosa ostrá. Najdôležitejšie je srdce. A prvých 5 rokov života. Keď vás nevodil otec po chotári s kosou a teda vy ste boli tým nosičom vody a tým, čo robili zle koscom, lámali osličky, tupili kosy a mali sa ísť do studničky po vodu, tak to je to, čo kosí. Nič iné.